10 minút pauza. Hola, Carlito. Dobre. Rozhodol si sa? Musím si nájsť poriadnu robotu. Toto je poriadna robota, len to musíš robiť poriadne. Nie. Toto je cirkusanský život a mám ho plné zuby. Chci sa usadiť, založiť si rodinu, mať kopec detí. Dobrý nápad. Potom ich dám k tebe do hudobno-tanečnej školy. Viem, Karlito. Tak keď si to rozmyslíš, ozvi sa. Hasta luego. Hasta luego. Ja toto fakticky nikdy nezvládnem. Stále mi to lieta niekam do keľu. Iba Boh vie, kde ti lieta rozum. Musíš sa sústrediť. No? Každý vieme niečo. My petanga, ty záprašku do polievky. Tak na tú zabudni, tá už dávno nefičí. Hej, vychádza mi to tak, že čím modnejšia kuchyňa, tým menej šanci, že sa najem. Veru, zaplatíš kopu peňazí a len ti ozdobia tanier. Aj v tej vašej kuchyni to bude tak. No, čo ja viem, tak treba vyskúšať. No, ešte to. Alebo dávate dôchodcom zľavu? Pred rokom dvom by majiteľ možno aj dal, ale teraz ani za svet. Kríza. Čarovné slovíčko, čo? Každému je hneď všetko jasné. Tak skúste niečo vymyslieť. Nejaké akcie. Action. Ty si nejaký múdry, počúvaj. Alebo im tam chceš robiť prevádzkara. Oh. Jano má pravdu. Fakticky sa treba o niečo pokúsiť. Sa treba o niečo pokúsiť. Čo je? Šéf ťa zháňa. Mariom sme vykalkulovali 5-chodové menu. Čo? 5 chodov z týchto žobráckých peňazí, čo nám poslali? Možno ešte tá kapusta na 5 spôsobov. Hádam by to šlo. Oci Mediatým je reklamná agentúra a ak si u nich urobíme dobré meno, tak nám ho budú šíriť, vieš? Zadarmo. Výborné. Reklama za každej okolnosti. Vynikajúca vec, ale povedz mi, kde zoberiem peniaze na výplaty? Mario, prosím. Šéf, fakticky použijem nejaké osvedčené triky. Uberiem mesa nejak to, bohato dozdobíme zeleninou a garantujem, že sa do rozpočtu zmestíme. Pane Bože, takto hlboko sme kliesli. Počúvaj ma, nikdy, keď hovorím nikdy, tak nikdy som žiadne triky nepoužíval a vždy som bol ziskový. A teraz si viskový. Nežartuj v tejto chvíli. Ja nežartujem, oci, ale ľudia neradi chodia stále do tej istej krčmy. Mediatým to je niečo ako dar z nebies. My získame nových zákazníkov. Jančo? Oci, poď, to som ja. Ticho teraz. Teraz ticho. Dobrý deň. Áno, dobrý deň.
Práve sme o vás hovorili, že vám pošleme to menu. Hej, áno. Áno? Aha. Nie. Samozrejme, je to vaše rozhodnutie. A ja vám ďakujem veľmi pekne za spoluprácu. Veľmi ma tešilo. Veľmi. Do počutia. Kurník! Čo kurník? Volali z media tímu, zrušili večerok. No, s Bohom. No, a my? Čo? My zrušíme podnik. Nie, nie, nič nebudeme rušiť. Ja niečo vymyslím. Nie, tuto si to daj. No? Nevyzerá to zle. Ale ja by som tam pridal ešte žltej a najmä červenej. Aha. To je výborný nápad, to im môžeme rovno obliecť španielské futbalové dresy. Však? Á, sí. Halicka! Môžem na sekundu? Ja. Edo doniesol tovar, ale na faktúre sú fakticky iné ceny než doteraz. Áno. Toto nemôže byť naše. Ja som len šofér. Zavolajte šéfovi. Dobrý deň, pán Grüner, Jančová Granada. Prosím vás, prišiel nám od vás tovar a dostali sme faktúrku, ale to asi nie je faktúrka pre nás. No, áno. Áno. Do počutia. Sakra. Je to v poriadku, podpíš to. Mohli sme si ušetriť čas. Poď. Grüner nám zrušil množstevnú zľavu. No veď som to videl, 20%. A to len tak z ničoho nič? Nie, to nie len tak z ničoho nič, pre nedostatok objednávok. Berieme od neho 5-krát menej mesa ako minulý rok. Títo tiež vyzerajú ako toreadori. No. Ty počúvaj. Pošlime ich na koritu a budeme sa zameriavať na biče špeciálit. Áno, sme hotoví. Alebo tu chceš mať vegetku. My sme si mysleli, že ťa babi vôbec nezaujímajú. Áno, že sa orientuješ len na gule. No, len sa nezblázniš. Ale doteraz sme ťa zo žiadno ešte nevideli. Áno, ani si sa o nejaké nezmienil. Na ženy fakticky nemám čas. Robota nepustí. Počkaj, to je čo za hovadinu? S tebou to naozaj nič neurobí? Keď sa ti zavlnia ženské vnady. Ale urobí, ale na ženy fakticky nemám čas. No. Ale s tou bežkyňou by sme si mohli niekedy spolu zahrať. Stálo by to za to. Takto pomaly, páni. Tá bežkyňa je moja šéfka. Miloš, priprav mi 4 sépie. Dobre. Marcelko, predvar mi tieto krevety. Áno. Ten chamón, nátenko. Ešte tenšie? Áno. Ema, daj variť cícer a ešte dnes ho zmixuj. Dobre. Ďakujem. Kde sú citróny? Tu, za mnou. Len som sa trochu zamyslel. Oh, to je milé. Tak, aby si mohol myslieť naozaj efektívne. Niečo tu mám. Čo by ste povedali na lomo de cordero a la plancha con tocino y patatas macanadas?
Táto čo? Táto grilovaná jahňacia sviečková so slaninou a pretlačenými zemiakmi. Grüner nám kilo jahňaciny nedá pod 8 eur. Ak si to prekalkuluješ na 150 gramové porcie, za 10 eur fakticky nespravím ani decku. Tak nakúpime tú jahňacinu niekde inde a nie u Grünera, nie? Lacnejšie? No. Asi ťažko. Ja tomuto nerozumiem. Tak je Slovensko krajina plná oviec? No, to aj baranov. Decka, tuším, že Peter rieši zás nejakého exota. No ja z toho Petra porazím. Exot rieši exota. Ani náhodou. Ale áno, to je piperada. Obyčajné lečo. A nie piperada. Veď piperada je lečo. Ibaže španielské. Zrejme, neviete, čo ste si objednávali. Ja že neviem, čo je to piperada. Kde je napríklad chamon? Prepáčte. Chamon sa u nás objednáva zvlášť. Toto je piperada bez chamonu. A vy, že ste španielská reštaurácia. Obyčajné lečo. Dobrý deň, pre. Môžem vám nejako pomôcť? Môžete. Vymeňte čašníka aj kuchára. To je skutočne originálny nápad. Ale smieme vedieť prečo. Objednal som si piperadu a priniesli mi túto praženicu s pokrajenou paprikou bez chamonu. Praženicu. Asi by som sa mal predstaviť. Moje meno je Karol Galba, ale všetci ma volajú Carlos. Volám sa Alica Jančová, ale všetci mi hovoria Alica Jančová. Carlos. Janča. Teším. A prepáčte mi, asi som trošku precitlivený na španielskú kuchyňu. Nedá mi neopýtať sa. Vy ste prosím Španiel? Nie. Narodil som sa na Slovensku. A posledných 5 rokov žijem v Španielsku. Pracujem ako kuchár. Z toho posledné 2 roky v Malage v reštaurácii La Fabanda u slávneho Dona Alonza, o ktorom ste iste počuli. Don Alonza? No. Tak určite. Poznáme ho z televízie. Pamätáš sa, Alicka? Hej, viem. To je ten taký ten smiešný ujo, ktorý stále pije víno a dojedla hádže celú cibulu aj v šupke, že? Je to umelec. Básnik s Vareškou. Ten človek pripravoval španielskej princeznej svadobné menu. Je, tak ona sa preto rozviedla, chudinka. Niečo vám poviem. V tejto reštaurácii chyba niečo podstatné. Áno? Smieme vedieť, čo konkrétne. Táto reštaurácia nemá iskru. Nemá to, čo mu Španieli hovoria tener cojones. Potrebujete nového šéfkuchára. Takého, ktorý nielen podľa španielských receptov varí, ale ktorý aj španielsky myslí a predovšetkým cíti. No, tak... Ja... Tuším, že sa vám pripaluje paella. Paella? No. Nie. To sú kvargle. Mal som na ranéky. Dovolíte, idem si umyť ruky. Alica, sadnite si. Nech sa páči. Predstavte si veľký inzerát. V Granade šéfkuchárom Carlos od Dona Alonza. Volal ma niekto. No to je veľmi milé a sympatické, že sa poznáte s Donom Alonzom, ale my sme s našim šéfkuchárom spokojnými. My nehľadáme nikoho iného. Pozrite sa, ja nepochybujem, že váš šéfkuchár je šikovný. Ale skutočný umelec musí vedieť viac ako len variť. Marketing nášho biznisu nie je len o kuse mesa, ale predovšetkým o imidži. Mario.
Lečo? Piperáda. Ja si myslím, že o marketingu viem dosť a pre mňa je dôležité predovšetkým to, aby náš šéf-kuchár vedel dobre variť. A náš šéf-kuchár varí naozaj dobre. Tak v tom prípade... Hasta la vista, señorita. A nezabudnite, že dobrá španielská reštaurácia musí mať cojones. A čo je to cojones? Cojones? Cojones to znie ako chochmes, čiže rozum. Takže španielská kuchyňa musí mať rozum. No. Cojones znamená kule. A dobrá španielská reštaurácia musí mať kule. Amigos. Ten chlapec má cojones. Vážne. To čo mám teraz akože robiť? Ty si sa úplne zbláznil? Kurník. Mario, začínaš. Poď, poď. Zahľadí, že hra stojí. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. To je... Dále. Čo je? Mario. Nevieš o niekom, kto by nám helpol na zajtrajšom branči? No, Ivanko nám dal výpoveď. Tokelu. A čo sa stalo? No, konkurencia. Prídem za tebou. Fakticky musím porozmýšľať. O hodinu porada. Boskávam, dovidenia. Mm-hmm. Čo to povedala? Helfnúť na ranči? Na branči. Branč to je, keď sa spoja raňajky s obedom. No, odkedy som v penzii, mám to každý deň. A vy niečo také podávate? Hej, to je nová akcia, ktorou chceme prilákať ľudí. Hosť fakticky zaplatí len 16 eur a zje koľko len chce. Deti do 12 rokov to majú zadarmo. Nechcete prísť? Ja. Bez tak ste tu, ja, každý deň. No, dobre, ale my už máme viac ako 12 rokov. Tak takéto niečo som zažil naposledy v roku 1965. V škole v prírode v Drienici pri Sabinovej. Tak ale toľkoto ľudí sme tu ešte nikdy nemali, nie? A najmenej rok ani mať nebudeme. Tí decka nám odplašili všetkých hostí, čo sa sem prišli normálne najesť. Sorry, oci, ja som naozaj nemohla tušiť, že na Slovensku je baby boom. Samozrejme, že je, lebo niektorí rodičia sem priviedli nielen svoje deti, ale aj suseda. No a tam tá háveď je pravdepodobne polepšovne. Tak ale tie deti to aspoň toľko nezjedia, nie? Nezjedia len to, čo povisí. Nechajte to tak, poď prosím ťa. Nechajte to tak, dievčatá, poďte sa mnou sa porežiť. Poď sem, utrite si ruky. Za rohom je tuším McDonald's. Peter. Chamón sa minul. Mám ešte na kvéreť. Ale veď už pred hodinou si mi tvrdil, že prekračujeme rozpočet. A môžeme za to, že im chamón fakticky tak chutí? Vieš čo? Radšej im natrite chleby s masťou a s cibuľou. A nech mi prinesú koňa. Prosím, všetky decka by rýchlo prišli sem ku mne. Teraz medzi nás príde clown Uf a my ho privítame potleskom. Dúfam, že ten klaun je za barter. Už keď sa prezliekal, vypil dve fľašky vína. Ďakujem. A ty si dnes toho koľko vypil, drahý otec? Počkaj, to je iné. Ja pijem za svoje. A
Mám to pod kontrolou. Á, to jasné, to ja viem, to si hovorila aj mame, keď od nás odchádzala. Tak počúvaj, mam. No, nič, hlavne to nechytaj, utekaj tam. Nič sa nestalo. Chlapče? Neboj sa. Dám ti radu do života, dobre? Keď nevieš piť, nepi. Poďme! Čo je? Tancujeme! Čo je? Snáď si najprv niečo dáme. No, ja hej. Fakticky niečo potrebujem. Dobre. Nie je to ten exot zo Španielska, čo sa k nám hlásil za šéf kuchára? Áno, to je ten Piperáda. Mali by sme si to s ním vyjasniť. Ale kašlite na ňo. To je pravda. Prišli sme sa zabaviť. Áno. Nie je zlatý ten náš šéf, no. Yeah. Ideme tancovať. Tancovať. Wow. Tancovať. Kašli už na ňo, nebudeme si kaziť večer. Radšej by som ho tu nevidel. Fakticky z neho nemám dobrý pocit. Tak sa pozeraj na mňa. Zo mňa budeš mať určite dobrý pocit. No, poď. Yeah! Otancuj, hit, hit. No, Marcel! Marcel! Skladu fakticky zmizol jeden chamón. Vieš o tom niečo? No fakt? Celá jedna lamba je fuč? Hej. Tá ja o tom nič neznám. Koštoval som to tú sladkú omáčku, čo do nej Dardo hozil cibulu. A je dobrá. Hej. No, tak jo, teraz takto budeme robiť. Mario. Šéf ťa volá. Jasné. Vždy, keď je najviac roboty. A možno dačo naliju. To nespomínal. Dobrý deň. Dobrý. Neruším, vraj ste ma volali. Áno. Už na teba čakáme. Niečo dôležité? Mario, vieš, čo je na tebe úžasné? Že nikdy neutekáš z práce. Takýto človek je pre zamestnávateľa hotový poklad. No, a čo stojíš sa, nisi? Ďakujem. Ďakujem, pôjdem autom. Ach, no vidíš, tak to mám väčšie šťastie, mňa odvezie domov Valička. Na zdravie, otci. Ale veď, môže aj teba. Bože, otci, veď on býva úplne na opačnej strane mesta. Pardon. A hlavne mu povedz to, že... Že, čo si chcel? Áno, áno. Mario, pozri sa, my si tvoju prácu u nás nesmierne vážime. Veľmi. Si, ako sa hovorí, pilier našej kuchyne. Ale zároveň náš podnik potrebuje nejakú zmenu. Vidíš, robíme tu všelijaké triky, všelijaké tie nedeľné branče. Šašov. Alebo šašov. Nič nám nevychádza. A tak sme sa rozhodli, že urobíme zmenu najprv v kuchyni. Jasné. Mám padáka. Nie. Niečo si, veď si počul, že si taký ten náš pilier, no. Presne tak. Tak potom čo? No, tak potom to, že odteraz už nebudeš musieť v našej kuchyni šéfovať, ale len a len variť. Degradujete ma na obyčajného kuchára. Ale vôbec nie. Vieš, čo urobím?
Počúvaj ma. Ja ťa menujem zástupcom šéf-kuchára. No a plat ti samozrejme neznížim, naopak. Budeš ho mať taký ako doteraz. Berieš? Zo skladu zmizol jeden chamón. Chamón. Chamón sa nájde. Ale takého človeka ako si ty nenájdem nikdy. Takže? Berie. Odkedy beháš? Čo? Tak, od 12 mesiacov. Dovtedy som liezol. A nezabehneš si so mnou, lezum, čo? Jasné. Ešte tak 5 minút a som fakticky mŕtvý. No, dobre. Tak sa môžeme dohodnúť na zajtra, dobre? Ty, Mario! Chcela som, že som veľmi, veľmi rada, že si sa neurazila, že si ostal. Tak. Čau. Tak, sme tu všetci? Áno. Prosím o pozornosť, drahí kolegovia. Dovolte mi, aby som vám predstavil nového šéf-kuchára Granady, pána Karola Galbu. Emo. Carlos. No, nevtierajte sa, prosím vás. Pán Galba prichádza k nám so skúsenosťami zo španielskej kuchyne, kde mal tú čest spolupracovať s ikonou svetovej gastronómie, s Donom Alonzom. Ja pevne verím, že si od neho priniesol len tie najlepšie skúsenosti, ktoré bude hneď od zajtra odovzdávať vám všetkým. Tichšie. A ešte takáto maličkosť. Po vzájomnej dohode zostáva Mário u nás v Granade ako zástupca šéf-kuchára. Drahí kolegovia, som rád, že ste súdržný a lojálny kolektív. Aj to je znak profesionality. Ja som však bol prijatý do Granady, aby som urobil zmeny, ktoré by mohli prilákať viac hostí. Niektoré sa vám možno na prvý pohľad nebudú páčiť. Verím, že si na seba časom zvykneme. No, bravo. Poďme do práce. Formality máme za sebou. Ďakujem. Ja v tejto chvíli musím odísť na isté stretnutie, ale predpokladám, že vy zostávate na obed. Nie, nie, ešte si musím niečo vybaviť, aby som zajtra mohol nastúpiť v plnej zbroji. Páčite sa mi, prosím. OK. Zal niekto z vás chamón zo skladu? Aký chamón? Čo sa stalo? No, fakticky zmizol ďalší chamón. A už druhý tento týždeň. Chamón ako bravčová noha zrejme zmizol svinským krokom. No nevadí, urobíme inventúru. A keď sa chamón nenájde, tak zavoláme políciu. No, dajme sa do roboty. Da-di-da-di.
Ale sa to pekne varí. Dusí. No, dusí. Odfakli poriadny kus toho meziska. Nech sa ho znaje, nech nám neodíde hladný. Kalkulácia je fakticky na 150 gramov. No, potom prerobíme tú kalkuláciu. Dôležité je, aby sa hostia u nás dobre najedli. Čo to robíš, Miloško? Ja servirujem zajaca v kastroľu. No tak poprvé to nie je zajac, ale králik, áno? A králik sa po španielsky povie conejo. Conejo a la cacerola. Králik v kastrole, si? Počkaj, kastru se po španielsky hútorí cacerola. Cacerola, si, senor. To je u nás v kapušanoch. Kastrul, cacerola. No a ešte ti poviem, že keď serviruješ conejo a la cacerola, čiže je králika v kastrole, neznamená to, že budeš zdobiť kastrol, ale králika, pretože my nie sme výtvarníci. Rozumieš? Sme kuchári. A to, čo servirujeme na tanier, nie je na pozeranie, ale na jedenie. Si? Som. Tak. No, krása. Ako doma na dedine. Presne tak. A toto bude naša nová filozofia tejto reštaurácie. Hoď sa jednoducho tu musí cítiť ako doma. A nie ako v Španielsku? Áno, ako doma v Španielsku. Dobre, a čo ak je ten host Maďar? Však aj Maďar sa tu musí cítiť ako doma v Španielsku. Čo Maďar doma v Španielsku? Conejo a la cacerola alebo králik v kastrole, to je jedno. Hostia sú už hladní. Nič sa neboj, už sme hotoví. A aby si vedel, že som kamarát, tak ti s tým konechom pomôžem. Podaj mi prosím ťa tácku. Sranduješ. Králiček, konechu a la cacerola. Nech sa páči. Dobrú chuť. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Dámy a páni, senioras i senioras. Moje meno je Carlos de Galba a som šéf kuchárom tejto reštaurácie. Môžem vás umieť? Ak ste si nevšimli, tak ja tu športujem. No, mne sa športujúce ženy veľmi páči. Pôsobia na mňa tak sebavedomo, ambiciózne. Mm-hmm. A to je dobré alebo zlé? Nie, to je výborné, ale nesmú byť príliš. Aha. Čiže koľko? Tak 36? Čoho 36? Tak ja neviem, že čo je jednotka ženského sebavedomia. Alica, vidím, že s vami nuda nebude. Nie, u nás sa nikto nenudí. Možno by ste mali ísť, môj otec vás už čaká. A umyte si to zašpinené okno. Pán Jančo, ubezpečujem vás, že nechcem robiť žiadne radikálne zmeny. Hey. Ale hneď v úvode by som zmenil kuchárske uniformy. A čo im chýba? Je to normálne, štandardné kuchárske oblečenie. Veď práve o to ide. Ľudia potrebujú mať pocit jedinečnosti. No a to kuchárske oblečenie. K tomu môže dopomôcť. Mm. Alicka, prosím ťa, môžeš na minútu? Tu Carlos navrhuje zmenu oblečenia pre našich kuchárov a argumentuje asi ako ty, keď si prezliekala čašníku. Myslím, že v tomto by ste si mohli rozumieť. Ide o nový look, chápeš? Hey, nový look, no len nový look čašníkov je súčasťou celkového obrazu reštaurácie, ktorý priamo pôsobí na hosti, však áno, ale o oblečení kuchynského personálu by som to asi netvrdila. Ale ja ich nechcem obliecť kvôli hosťom, ale v prvom rade kvôli im samotným. Tí ľudia jednoducho potrebujú získať pocit spolupatričnosť a zároveň aj chuť do práce. Aha. Tak to je milé, ale tým by som si taká istá nebola. Jediné, čím som si istá, je to, že nás to bude stáť ďalšie peniaze. Nie. Ja vôbec nemám žiadne ambície, aby sme ich obliekli do nejakých smokingov. Postačia jednotné nohavice, tomu nejaká fertucha, možno šatka, čiapka, brnkačka. Rozumiem, no toto by nás nemuselo zrujnovať. Carlos, urobte s Alickou rozpočet a ja sa na to pozriem. Musím bežať. OK. Pán Jančo, pekný deň. Nazdar.
Alica! Áno? Ja si predstavujem niečo pestré. Mala by to byť nejaká taká šatka, ktorá má na sebe bodky. Tá zástiera by mala byť červená. Aha. A viete, čo by bolo úplne úžasné? Keby na tej kuchárskej čiapke mali takých žltých motýlikov všetci, oni by sa vlastne tak ešte hýbali a tak, a to by bolo podľa mňa úplne také optimistické. Však mám prácu, musím ísť, dovidenia. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Carlos de Galpa a som šéf-kuchárom tejto reštaurácie. Zároveň sa vám chcem poďakovať a vyjadriť uznanie. Myslela som si, že zamestnáva šéf-kuchára a nie moderátora. Nemyslím si, že je horší ako ten tvoj šašok, ktorého si priniesla na nedeľný brunch. Navyše je triezvy. Na rozdiel od teba. Čoraz viac sa podobáš na svoju matku. Ja len veľmi dúfam, že neskončím ako ona. Neskončíš. Ty máš celkom iný smer. Mňa veľmi teší, že si po mne zdedila podnikavosť. Ale má to jeden háčik. Aký háčik? Vieš, podnikavé ženy nemajú vyvinutý zmysel pre rodinný život. Hoci, tak na to mám snáď ešte čas, nie? Čas je pojem relatívny. A ty si zatiaľ ešte nemala poriadného frajera. Perfektné. Čo ty o tomto môžeš vedieť? Rodičovský inštinkt. Eva. No? Tá si čula, že o mesiac príde do NTTčka DJ Tiesto. Predávajú lístky. Ty kokso! Milujem Tiesto! Milujem, joj! Tiesto je král! To ťa fakticky tak berie nejaký panáčik s gramofónom? Lenže ten panáčik, to s tým gramofónom, vie lepšie ako všetci ostatní, vieš? A tomu ty nerozumieš. Možné to je. Dnes ráno som si fakticky našiel ďalší šedivý vlas. Ale Mário, nedaj sa. Veď mladý môžeš byť do konca života. Čiže pozri sa na toto. A ty znaš elixír mladosti? To je jak cipana. Cipana. Daj potiahnu. A čo to je? Ten jogging? Nie, Mário, veď čo je elixír mladosti? Ja, no. No čo? Láska. Láska, Bože, láska horí pre nás. Ja si tiež myslím, že láska je elixír života. Žiaľ, nikdy nevieme, ako na nás ten elixír zapôsobí. Kolega, môžem vás poprosiť o jednu cigaretku? Uchu. Ďakujem. To ja idem napacovať z toto karme nad levy. Hej. Ale no tá kolega. Po španielsky sa karmenadle volajú chuletas. Chuletas. Tá chuletas. A po druhé, karmenadle počkajú. Keď ste tu, tak by sme si mohli spraviť takú malú operatívnu poradičku. Mário! No. Mám pre vás zo pár drobných návrhov, ktoré by mohli zefektívniť našu prácu. Aha. Tie nerezvé misi, čo sú v kuchyni na stole. Tie? My sme mohli preniesť podhoráky, aby boli po ruke. Jasné, ale to nepôjde. No, lebo podhorákmi sú už hrnce. Aha. Tá, ja idem napacovať to ten chuletas. Takže vy chcete zmeniť celý jedálny lístok. Prerábali sme ho minulý mesiac. No, tak celý nie. Obal môže zostať. Vy si uvedomujete, že my keď zmeníme jedno jedlo v tom jedálnom lístku, takže ho treba prerobiť kompletne? Viete vy vôbec, koľko to stojí? Nie, neviem. Ale viem, čo je úlohou šéf-kuchára. Navariť dobré jedlo. A niektoré v tejto ponuke dobre nie sú. Nechutia vám, alebo čo? To by som nepovedal.
To nie. Mario je excelentný kuchár. Všetka česť. Ale... výber nezodpovedá mojej predstave ozajstnej rustikálnej španielskej kuchyne. No je to príliš... príliš čo? Príliš salónne. Príliš francúzske. Francúzske? Mhm. A čo je na tom francúzske? Tymián alebo oregano alebo čo je, to sa používa v každej stredomorskej kuchyni, tak aspoň toto by ste naozaj mohli vedieť. Alica, rozumiem. Ale je to... je to prejemnené. No pozrite sa na toto. Vyzerá to, ako keby to naserviroval nejaký abstraktný maliar. Čo toto je? Štvorček, kulička, krúžok, trojuholník, tyčinka. No nesmejte sa, poďte sa pozrieť. Povedzte mi, čo je toto. Tak to je úplne jasná. To... ryba? Možno. Pokojne by to mohla byť aj zebria noha, alebo grillovaná hadica z vysavača. Halica, hosť je spokojný vtedy, keď sa dobre naje. A nie keď pokazí umelecké dielo. No, lenže hovorí sa, že človek je najprv očami. No, máte pravdu. Ale ľudia k nám chodia preto, aby sa dobre najedli. A keď sa chcú najesť duchovne, tak nech idú do galérie. Veľmi vám to pristane, keď sa smejete. Mali by ste sa smiať častejšie. Hej, ďakujem. V poslednej dobe som na to nemala veľa dôvodov. Ale tak dôvod sa nájde vždy. Človek sa najlepšie nasmeje na sebe. Hej, tak to vy sa na sebe musíte smiať pomerne často však. Carlos! Moment. Áno, Lacko. Aha. Buenos días, señoras y señores. Z dnešnej ponuky vám môžem odporúčiť úhora na galicijský spôsob. Čiže? Angelo a la galega. Čo? Udalora mi dalora, pekale, vermel, vermel, kolik vete kia. Ja vy sa ma pýtate, či ten úhor je priamo z Galície? Prosím vás, veď aj malé dieťa predsa vie, že úhor pochádza z Uhorska. A keby vám náhodou chutilo, tak sa nezabudnete poďakovať personálu. A predovšetkým šéfkuchárovi. Je to... pyšný chlapík. Tak, buon appetito. A nedávno dostal tretiu Michelinku. Hviezdu? Ne, pneumatiku. No a keď dostane štvrtú, kúpi si vraj nové auto. Má byť tých chamónov. Ukážte mi to sem. Mhm. Čiže tri. Je dva chamóny seráno a jeden chamón iberico. Ha? No, jedno seráno zabalené, jedno seráno odbalené a iberico načaté. Poďme von, je tu zima. Problém? Problém je v tom, že nám v poslednom čase zmizli dva chamóny za sebou. Tak odkedy som tu ja šéfom, tak zo skladu nič nezmizlo. Áno. Za to si zaslúžite pochvalu. Hm? Alica! Áno? Treba nejak oslaviť. Čo? No to, že zo skladu nič nezmizlo a tú moju prvú pochvalu od šéfky. Po fajlonte vás pozývam na pohárik, čo? Dobre, tak môžeme si ho dať aj teraz tu na bare. Ale to som nemyslel,
tu v Granade. Byť vo vlastnej reštaurácii to nie je ono. Ďakujeme. Ďakujem. No, tak na nového šéfkuchára Granady, aby sa vám podarilo do našej reštaurácie pritiahnuť hostí s takou ľahkosťou, ako sa vám podarilo pritiahnuť mňa sem. Na zdravie. Počujte, šéfka, to formálne vykanie mi ako si v tomto prostredí nesedí. Akože si máme týkať? Ale vy ste dáma, vy to musíte navrhnúť. No, tak... tak veď ani asi nepotrpím na formality, takže... Odteraz som jednoducho Alica. Jednoducho Carlos. Podnik, kam chodievajú naši. Toto je celkom pekné. Ale teraz to není atmoška. Ale cez víkendy tu bývajú vypalovačky. Hrá sa funky a vždy je to plno. Á, Karlo! Čau, čau! Čau. Tak ľudia si asi chodia za muzikou. Inak aj u nás v reštaurácii by sa možno zišla nejaká muzika, nie? Prepáč, Alica, ale idem len pozdraviť kamošov. Počkaj, Peter. Nešetri s tým chamonom. Hoz má byť čo? Najedený? No tak. Prečo je to také riedke? Veď to má byť omáčka, nie vývar. Daj tam trošku múky. O zápraške som už niečo čítal. V kuchárskej knihe Magdalény Rettigovej z 19. storočia. Krásny dobrý deň všetkým prajem. V tejto kuchyni sa fakticky zahusťuje mliekom alebo smotanou. Alebo cibuľou. Áno? A čo si o tom myslíš ty, Alicka? Ja? Neviem, nie som kuchárka. Nežartuj. Zápraška fakticky patrí do múzea. No tak my ju z toho múzea vyťahneme a oprášime jej gastronomickú hodnotu. Ľudia k nám chodia kvôli ľahkej mediteránskej strave. Chválne. Ema, aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Perkelt. Tá, perkelt. No vidíš, všade na svete majú ľudia najradšej klasickú kuchyňu. A my tú našu španielsku budeme robiť podľa osvedčenej receptúry. Fajn. Tak budeme fakticky strážcami posvetných španielských tradícií. Čo tak? Bičie zápasy. Dobrý nápad. Ale ja budem toreador a ty bík. Ale! Mario! Veľmi zábavné. Mario, si v poriadku? Hej? A odteraz sa tu bude variť výlučne so zápraškou. Budete večerať alebo iba kávička? Ale čo to vidí? Nebavieť. Ruky poskávame. Svetlanka. Vicky. Pekne vítam, Vicky. Zácná návšteva. Ja to vybavím. Nech sa páči za mnou. Vy ich poznáte? To sú Hložková a Kratinová. Hrajú v tom seriáli Nulté oddelenie. Áno. Myslím, že jednu už zabili. Vážne? Asi málo, lebo vyzerá dosť živo. My by sme sa chceli teda stretnúť s vaším šéfkuchárom. No, s Máriom. Nevolá sa Carlos.
Chcete povedať, že to Carlos nerobí? Carlos? Ale akože by nie, áno. Vy sa s Carlosom poznáte. No jasné. Z Malagy. My sme tam chodievali do reštaurácie, v ktorej pôsobil. Mohli by sme sa s ním pozdraviť? Prirodzene. Hneď ho zavolám. Ďakujem. Som zvedavá, aká sa budeš mať. A či? Ďakujem. La granada. Čo si dáš? Díky, nevidím na to. No tak to vidíš. Ten náš Carlos má známosti v umeleckých kruhoch. Tak poďme robiť DPHčku, nie? No, počkaj, musíme teraz. Hej, poďme. Ty si ešte tu? Ešte niečo dopíšem a padám. A, četuješ? Nie. Pravda, že nie. Píšem knihu. Knihu? Zážitky zo Španielska? No a tie mám ešte čas. To je taká klasická kuchárka. Klasická kuchárka? No, ty sa nezdáš. Takže, varíš, šéfuješ, tancuješ flamenko, píšeš knihu? To sa dá stíhať? Práve, že nie. Tú knihu mám odovzdať za mesiac. Zatiaľ mám iba názov. Môžem? Olé, zápraška! Originálne. Ty máš rád hektiku, že? V poslednom čase snívam iba o tom, ako si zoberiem mesiac dovolenky s nejakou milou babou, odídem na opustený ostrov. Tam sa s ním zažijem. A tú milú babu už máš? Zatiaľ mám iba opustený ostrov. Takže? Prepáčte, ja som si tu niekde zabudol mobil. Teda, petangové gule, zajtra hrám. Jasné. Ahoj. Mario, čau. Pardon. Tak toto je ten podnik, kam chodívajú naši? Mhm. Pekný. Ale teraz to nemá atmosféru. Ale cez víkendy tu hrajú funky a je tu vždy plno. Hej. Ha, Carlo. Ahoj, čau. Hola, Carlo. Čau. No, tak oni sem asi chodia kvôli muzike, nie? Aj u nás v reštaurácii by sa zišla nejaká muzika, nie? Prepáč, len pozdravím kamošov. Kedy si prišla? Asi pred mesiacom, z toho som ťa 3 týždňa hľadala. Prečo? Zostal som ti niečo dlžný? Carlos, preboha. Prišla som za tebou, lebo si mi mala, keď nedal šancu vysvetliť, že mi to ľúto. A tomu frajerovi? Tomu je to ľúto? Poznali sme sa 2 dni. 2 dni a to poskávanie nič neznamená. To máš fakt smol. Môžeš ma nechať raz dopovedať niečo? Ale temperament, ten ti nikdy nechýbal. To máš pravdu. Teraz ho mám dokonca ešte o niečo viac ako predtým. Pozri. Zahlasím mi s nejakým kreténom. Nemáme o čom. Hej. Veľmi dobre vieš, že ti nesieha ani po pety. Mám tu.
ako spoločnosť. Aha. No, kde sme to skončili? Že možno aj u nás v reštaurácii by sa hodila nejaká muzika. To je dobrý nápad. Tak ty Warix, prosím. Želaj, náš dodávateľ nám dodáva dobrú zeleninu. No ale tá ratatouille spredvčera, tak tá bola naozaj zhnitá. A tu na trhu nekúpiš vôbec žiadnu ratatouille. Ďakujem pekne, dovidenia. Alica, ja milujem atmosféru trhoviska. Malaga je tržnica. Kde kúpiš od zemiakov cez najrozličnejšie druhy rýb až po tie najvzácnejšie plody mora všetko. No tak ale Malaga a Miletička, to je trošku rozdiel, nie? Ale v Malage nekúpiš kvasenú kapustu a kyslé uhorky. No čo, vidíš tu niečo, čo by sa nám zišlo? Musíme kúpiť bylinky, pretože do španielskej kuchyne idú tony byliniek. Čerstvé ráno na trhare. Dobrý deň, teta. Dobrý deň, mladý pán. No, kde si vyberete? Co? No, máta, rozmarín. No, môžem voňať? Ne, to nemôžete. Tak je to pekne zabalené a zalepené, no. No to vy tak pekne balíte? Ale ne, to tak dostávam z veľkého obchodu. Toto sú dovozové z Holandska. Čerstvo natrhané, no. No. Víte, teta, my by sme chceli tie naše, slovenské. Ale zíte volade, však ty to vám delej vydrža. A tak friško vám nezviadnú. No. Ale veď mi nemusíte radiť, pani. Ja som kuchár. Vy že ste kuchár? No. To teda nejste. Kuchárnu ja dobre poznám. No dobre, pani múdra. Dovidenia. Boskávam, teta. Ďakujeme. Pani múdra, to sú dnes ľudé. Máriu, tú rýžu nechaj pokojne predváriť a ona potom pôjde sama. Dobre? Človeče, zavádzaš tu more si ako v závodnej kuchyni. Myslel som si, že sme španielská reštaurácia. Kde paeju podávame podľa originálnej receptúry Don Alonso. Mário, nikto, ani Don Alonso, nespozná, či tá paeja je z predvarenej rýže. No, nemám pravdu? No. Takže daj. No vidíš. A podľa čoho ty vieš, že ktorá receptúra je skutočne tá originálna? To neviem. Ale viem variť. Na rozdiel od niektorých šéfkuchárov. A kým budem v tejto kuchyni držať v ruke varechu ja, bude sa paella poctivo pražiť a dusiť. Carlos? Áno? Šéf ťa volá na rajón. Idem. Mario, dohľadni na to. Ako doteraz. Rinovi, máš vám? Je to naozaj? Čo? To je to moja! Ahoj! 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 Karlita! Ja neverím vlastným očiam. Alebo že by sa stalo zázrak. Dievčatá, toto mi nerobte. Ty tu naozaj varíš? No jasné. Postúpil som do vyššieho levelu. Umývanie riadov je už minulosť. Ej, vo Flamenku si postúpil? O tom nepochybujem. Čo? No tak poď. Želám príjemné športové popoludne. Voilà, moje jediné hobby. Vieš, čo sa hovorí o ľuďoch, ktorí pravidelne behávajú? Nie. Sú to ambiciózni a systematickí ľudia, ktorí si idú za svojím cieľom. To mi je zaujímavé, že ty nebehávaš. No, asi nie som dosť systematický. No, ale za to úžasne tancuješ.
Ale prosím ťa, myslíš ten včerajšok? S tou poplášenou herečkou? To bolo úžasné, ty si tancoval ako rodený Andalúzan. No, asi som sa niečo naučil v Malage. A mohol by si to naučiť aj mňa? Flamengo. Musíš cítiť tu. Hej, dobre. Pokúsim sa ho cítiť tu. Čo tak dnes večer? A to nemôžeme hneď, že teraz? Teraz? No, tak pár nejakých tých základných krokov, alebo... No dobre. No. Daj sa do takého plí, ako keby si šla lyžovať. Čo? Pravá noha, prisunieš hlavu. Pravá, hej? Tu pap, tu pap, tu pap, tap, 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 tu pap, tu pap, tap, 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 pap, tu pap. Hej, hej, hej! Čo je? Nacvičujete program na nedeľný branč? Nie, len... Carlos ma učil zo pár krokov z flamenka. A to je úžasné. Aspoň sa budeš mať čím živiť, keď úplne skrachujeme. No, tak až tak zle to snad nebude. Ale, idem! Normálny blázon. Tak ja idem asi behať, hej? Že by mi niečo ušlo? Prosím. Pán Jančo, máte skvelé víno. Ďakujem. Prezradíte nám zdroj? Pokojne vám ho môžem prezradiť, ale je to trošku od ruky. Je z Rioky. O, ja viem, to je Primodre. No, viac menej, aby sme boli presní, juhozápadne od Mokry. Milá Norika, v reštaurácii Granada majú všetko originálne. Teda, zo Španielska. A kuchár? Čo kuchár? Ten je tiež zo Španielska? Prirodzene, madam. Prišiel k nám priamo z Andalúzie. 5 rokov pracoval s Donom Alonzom. Andalúzia? Sladké Francúzsko? Miláčik, Andalúzia nie je vo Francúzsku, ale v Španielsku. To nevadí. Môžem vidieť toho kuchára? No, ale áno, prirodzene. Hneď vám ho zavolám. Ďakujem. Norika, pamätáš sa na Malagu? Malaga? To je ten pán, čo pracoval na súde. To bol Malaga. Malaga je mesto v Španielsku. Boli sme tam na dovolenke v 96. Vážení hostia, dovolte mi, aby som vám predstavil šéfkuchára Granady, seniora Carlosa. Príjemnú zábavu. Vy ste z Granady? Si povedal, že z Valagy. Maestro, dovolte, aby sme vzdali hold vášmu kuchárskému umeniu. Carlos, rozprávajte nám o Andalúzii, je to krajina môjho srdca. Áno, v tom sme potom zajedno. Aj mne Andalúzia prirastla k srdcu. Ferko, pamätáš sa? Perolo sempre cantare, perolo sempre cantare, perolo sempre cantare. Un momento. Olé sa kričí pri bičích zápasoch, ale pri tanci sa hovorí ale. Carlos! Áno? Ukážte nám, ako sa tancuje v Andalúzii. To je jednoduché. Áno? Výborne, kočky! Hostia boli z neho hotoví. Takmer ho nepustili do kuchyne. A on medzi nami sa tam ani nejako nehrnul. Tak to ti poviem. Myslím si, že vnútorne je Carlos viacej showman ako kuchár. Mm-hmm. No, ale veď to tak je. A na varenie tu máme predsa Mária. Carlos je marketingovo zaujímavý tým, že je kuchár a showman zároveň. Vieš, dnes je varenie show. Len to treba poriadne odprezentovať. Mm-hmm. Akože budeme vodiť exkurzie do kuchyne. To nemusíme. Dohodol som na zajtra pre Carlosa televíziu.
Carlos bude televízna hviezda? Hm? Veď má na to tie najväčšie predpoklady. O mesiac zorganizujem krst knihy a zabezpečím, aby to uviedli všetky televízie. A nakoniec dáme na našu webovú stránku headline: V Granade varí nová televízna hviezda, autor kuchárskej knihy Olej Zápraška, Don Carlos! Ďalej. Aha. Ten Don Carlos, to som ja? Mm. No, a neznie to fantasticky? Výborné. Ďakujem, Carlos. Áno? Mám s vami veľké plány. Aké? Ešte dnes, vlastne dnes už nie, pretože musím bežať na sociálku, mm. Ale Alica vám všetko vysvetlí. Alicka, prosím. Dovidenia, pán Jančo. Veľké plány. Hm. A ty máš so mnou aké plány, Alica? Ja nemám žiadne plány. Ja všetko nechávam na prirodzený vývoj, vieš? Ale môj otec ťa chce dostať do telky. Do telky? Mhm. Súhlasím. Ale iba s tebou. Vytvoríme ústrednú dvojicu romantickej telenovely. Reštaurácia na okraji mesta. Mm-hmm. A ako ten náš príbeh dopadne? Vezmeš si ma? Alebo ťa otrávim? Hm. Nechajme to na prirodzený vývoj. A čo to, flamenko? Čo flamenko? Však kde sme to skončili? Ukáž. Ty nedávaš do placiek múku? A netreba. Akože netreba? Čo sú to za placky bez múky? U nás v Kapušanoch dávame do nálešníkov múku. Ale teraz taká moda, že bez múky. Mario? Milý Carlos, ešte si si nevšimol, že tu sme fakticky v modernej kuchyni? Toto nie je koliba ubačo. Kolegovia, už som vám povedal 1000-krát, že táto kuchyňa Granády bude stáť na tradičných postupoch a ne... Máte kuchárske sympózium? Nie. Len tuto maestro zavádza zlepšovák. Tuto maestro má pri vchode návštevu. Ja? Návštevu? Pomerne početnú. A mal by si sa ponáhľať, pretože to sa nepatrí nechať návštevu dlho čakať. Najmä, ak je medzi nimi señorita. Ale čo? No? Vidíš, miláček, nevydržala som a prišla som za tebou. Idete niečo oslavovať? Chlapci ma zobrali do súboru. A radi by aj teba. Tak čo, nerozmyslel si si to? Nemôžem. Mám veľa roboty. Aha. Takže robotu, hej? No čaute, Dancu, lahoj, čau. Čau. Peter, toto bude na mňa. Počkajte mamu a dajte si zatiaľ niečo. Tak ja by som si dal pajlu, ak máte. Samozrejme, že máme. Čo by sme to boli za španielskú reštauráciu, keby sme to nemali pajlu? Ale dúfam, že to nie je z predvarenej ríže. To si píš, že nie. Bude pripravená podľa originálneho receptu Dona Alonza. Salvego. Salvego, Carlito. Ano.
No, ja to tu ešte pozamykám a zase. Dobre, dobrú noc. Dobre. Papa. Ty ma čakáš? Alica, musíš mi pomôcť. Prebeha, čo sa stalo? Ja nechcem ísť do tej talky. Ale prosím ťa, veď tu v reštaurácii vôbec nemáš trému, robíš tú show na počkanie, tak čo teraz vymýšľaš? No to nejde o to robiť show, to nie je žiadny problém, ani hovoriť o mojej knižke. Ale variť v priamom prenose sa mi naozaj nechce. No, lenže oni chcú, aby si varil v priamom prenose, vieš. Bude to pre nás dobrá reklama. Alica, nemôžeme to preložiť? Keď tam zajtra pôjdem, ja budem úplne vymletý. Ja nepoviem ani jednu vetu. Oci, to kam nesieš ten chamón? Domov. Sama si povedala, že tie chamóny nejako podozrivo miznú. Počkaj, ty si zobral aj tie predchádzajúce? No, trošku som to reguloval. Pre Boha, vy ste sa tu všetci zbláznili. Majiteľ si kradne z vlastnej reštaurácie. Kuchár sa hanbí variť v televízii. Toto, čo je za reštaurácia? Vás všetkých kašlem. Carlos! Buenas noches! Prosím vás pekne, pán Carlos, môžete na sekundičku? V poriadku to je tuto, áno? Ja sa musím priznať, že kuchyňa nikdy nebola môjim hobby. Ale keď ja som prelistovala vašu knižku, tak ja som uverila, že to varenie je hra. A už ste sa začali hrať. Zatiaľ ešte nie, nie. No ale recepty, ktoré budeme dnes pripravovať, mám perfektne naštudované. Mimochodom, to bolo dosť ťažké vybrať z toho množstva jedál, lebo všetky vyzerajú vynikajúco. Tak dúfam, že toto dnes dopadne dobre a spolu natočíme aj nejaký ten seriál, čo? No, dobre, trošku života, dobre? Poďte, prosím, na miesta. Za 30 sekúnd ideme do vysielania. Vážení televízni diváci, vítame vás pri ďalšej časti nášho seriálu Gastrogaléria, v rámci ktorej vám predstavujeme šéfkuchárov z reštaurácií celého Slovenska. Dnes máme v štúdiu šéfkuchára z reštaurácie Španielskej, a to Granada. Pána majstra Karola Galbu, ktorý je známy aj pod menom Don Carlos. Dobrý deň, Carlos. Buenos días. Prezradíme vám, že o niekoľko týždňov vyjde pánovi Carlosovi kniha s názvom Olé zápraška s podtitulom Varenie je hra. No a práve dnes sme sa rozhodli urobiť vám dva recepty z tejto úžasnej knižky. Tým prvým bude kohút na víne so zemiakovou štrúdľou. Čo budeme potrebovať, pán Carlos? No... Kohúta. Víno. Áno. A zemiakovú štrúdlu. Tak ako vidíte, Carlos vám predostrel dôkaz, že varenie je naozaj hra. No a ako vlastne zistíme, či ide o kohúta alebo o sliepku? No, nijako. Nijako. Dobre, vo svojej knihe píšete, že kohút má vhodnejšie meso na kombináciu s vínom. Áno, to je možné. Ale v podstate je úplne jedno, či máte na tanieri kohúta alebo sliepku. Kohút na víne sa to volá hlavne preto, pretože to atraktívnejšie znie. Áno, výborne. No a čo teraz robíte? Tak opeká meso. Áno, ale momentíček. Vo svojej knihe píšete, že ho treba najprv aspoň jeden deň pácovať v marináde. Áno? Tak môžeme ho napácovať, ale v podstate je to jedno. Teraz nemáme čas, takže áno. Pácovať nebudeme. Výborne. Takže ale keby naši diváci mali čas ho doma napácovať, z čoho pozostáva marináda?
To je v podstate jedno, čo máme po ruke. Olej, sol, nejaké korenie. Tak. Ale pozor, olej je olivový však. Toto je konkrétne olivový olej, ale je to v podstate jedno. No ale olivový olej je zdravší, nie? Ja nie som lekár, neviem. Varenie je umenie improvizácie, áno? Varenie je hra, takže tento cesnáčik pokrejaný a cibulku pekne opražíme do zlatista a čo nasleduje ďalej? Nepodlejete ho vínom, keď sa to volá kohút na víne? Áno, môžeme ho podliať aj víno, ale ja osobne nie som za to, aby sme do hrnca liali víno. Ja radšej zalívam jedlo osobne priamo. Nech sa páči. Takto v priamom prenosu. Áno, čo by nie. Ďakujem pekne. Ste sympatická mladá moderátorka. Ja vám želám všetko najlepšie, samozrejme divákom vašej televízie želám dobrú chuť a na zdravie. Salut! Stále tomu nerozumiem. Vy ste ten recept zabudli? Alebo ste dostali okno? V poriadku? V tom prípade ste si mali pripraviť ťahák. Pane Ančo, ja som ten recept nezabudol. Počúvajte, Carlos, naša dohoda bola jasná. Varenie bude istiť Mário a vás som sem vzal preto, aby ste z toho varenia urobili show. No a včera bola na to perfektná príležitosť, takže kde je problém? Problém je v tom, že... Že? Ja vôbec neviem variť. Ježe, ja vôbec neviem variť. Áno, ja nie som kuchár. Takže vy ste ma po celý ten čas klamali? Hoci, ale tak zase to nie je také ťažké naučiť sa variť, nie? To sa naučí každý, ale byť zábavný, tak na to človek musí mať talent. Tak možno keby sa Carlos trošku prinútil, tak by... Nie, nemyslím si to. Asi by som si mal nájsť niečo iné. Ale nie, prosím ťa. Čo poviete, pane Ančo? Ale ďakujem vám za príležitosť. Prajem vám veľa šťastia, Carlos. Carlos? Ale inak. To nebolo zlé. Čo som to počul, Mário? Opäť šéf kuchár. Vždy som bol. Aha. Čo si sa zbláznil, kedy budeš behať za babami? No. Carlos to vzdal. Teraz ma fakticky potrebujú ako nikdy predtým. Vy, mladí, už ani neviete, čo je to život. Len práca, práca a kariéra. No, zahraj si, Mário. Ukáž, čo je v tebe. Dobre. Neuveriteľné. Mário, tebe sa muselo niečo stať. Stalo. Izabel, kde toľko trčíš? Ty si niečo zmyslíš, že ja mám skákať. Ja mám dnes voľno. No vieš čo, pokiaľ budeš skákať v rytme flamenka, tak je to úplne v poriadku. Ojej, Čiko, správe sa slušne k dáme. Ja mám pocit, že keď budem slušný, to bude nuda. To s tebou nehrozí. Ja len... Čo je? Čoho sa bojíš? Bojím sa, že ti za chvíľku šéf-kuchár bude málo. A potom čo? Budeš si byť šéfom baletu Národného divadla, alebo čo? No ale len v prípade, že ty budeš moja zástupkyňa. Hm? Tak zástupkyňa? Mhm. Uh-huh. A budeš poslúchať? No a mám inú možnosť. Najlepší čas na milostné scény. Je, veď už ideme! Poď. Chytaj gitaru. Pán Jančo, no tak kedy to spustíte?
No veď my chceme kultúru. Vydržte, hneď, hneď. Chodím povedať, nech sa pripravia, nech zatiaľ ohlásim. Dámy a páni, vidím, že rovnako si ceníte kulinárske pôžitky, ako aj kultúrne hodnoty. Svedčí o tom vaša hojná účasť tu u nás v Granade. Vážení hostia, dovolte mi preto, aby som medzi nami privítal skupinu Los Remedios so solistami Izabelou a Carlosom. Hovoríš? Tancuje lepšie ako varí. A čo ty? Čo ja? Ja viem len varí. To nie je pravda. Kedy si zahráme petank? Naučíš ma? Kedykoľvek. Fakticky môžeme aj zajtra. Jano s Ferom budú v 7. nebi. A ty nebudeš v 7. nebi? Ja budem šťastný aj v prvom. Čo? Mi tak šedá, mi tak šedá.